Ďalšia vec, ideme odkladanie zásobníkov. Keď budete aj odkladať zásobníky do nosičov, tak dávajte na to pozor, aby ste ich mali vždy správne orientované. Správna orientácia tých zásobníkov pri pištoli je tá, že guľami to ide smerom dopredu. Čiže jedno, že kde to mám, guľami smerom dopredu, keď to mám takto, tak stále táto orientácia. Keď to budete robiť zase takto opačne, dá sa s tým fungovať, ale nikdy nebudete pri tom prebití taký efektívny, ako keď si budete tie zásobníky ukladať týmto štýlom, pretože zase povieme si potom bližšie pri prebíjaní, mám efektívnejšie pohyby, keď to prebíjam odtiaľto, a lepšie sa mi navádza ten zásobník do šachty, ako keď to robím nejakými inými úchodmi. Čiže za to snažte sa, keď budete aj dávať zásobníky do nosičov, guľami smerom dopredu. Čiže týmto štýlom. Zase stále platí to, pokiaľ sú v zásobníku náboje, alebo aspoň jeden náboj ide do nosiča, pokiaľ sú tam v zásobníku náboje není, tak ide do vrecka.